Ahojte, vítajte pri pokračovaní v našej prestavbe. Dnes vám ukážeme, ako sme umyli celú kabínu aj s podlahou a nastriekali plasty. Sedadla išli von ako prvé a tak som rovno obrúsil hrdzavú konzolu a natrel som ju čiernou farbou proti hrdzi. Všetky časti z palubovky, ktoré mi išli odmontovať, som odmontoval, vyumýval a nastriekal čiernou farbou. Je nám jasné, že tá zem bude znova za chvíľu špinavá, ale už to bude aspoň naša špina.
Keď to bolo všetko povyťahované, tak som rovno preťahol až k rádiu kábel od parkovacej kamery. A už to len celé zložiť naspäť. Našťastie sme si vedeli požičať tepovač, tak sme rovno vytepovali sedačky, v ktorých bolo fakt veľa špiny. Áno, toto nie sú pôvodné sedačky z tohto auta, ale menili sme ich. Pôvodne sme tu mali jednosedačku a dvojsedačkovú lavicu červenej farby, ktoré sa dávali do originál Ducata 2014 a tieto pochádzajú pravdepodobne z Peugeota Boxer. A teda sú to jednosedačky, aby sme vedeli stredom prechádzať donútra. Akože 100 eur, hej? To stálo 136. Preboha. Tára, daj Mačko poslali. Preto tam bolo toľko krabic.
Ešte sme sa rozhodli, že kastelík zo stredného panela dáme preč a nahradíme ho držiakom na poháre, ktorý sme začali skôr používať ako držiak na kvetináče. Ďakujeme za sledovanie aj tohto videa. Na budúcom si ukážeme, ako sme robili deliacu priečku a ako sme postavili sprchový kút v našej dodávke. To tak zo šikma tam daj. Či, že mi to tam nešlo.